Spíš? Ne, už nie. Hrozně se bojím. Čo? Upírov. Myslíš, že existují? Čo? O upíry. Vysávají z lidí krv. No. Jednu upírku poznám. Nevysává krv, ale energiu. Počkej, to jakože já? Tvoje matka. Čo je? Je tam veľkodlak. A má obrovské zuby. Si ťa vypni to. Prečo? On ju kusol do krku. Normálne kusol do krku. Prosím ťa, čo sa boje, to je film. Bojím, veľmi sa bojím. Pozri, bože. To je strašné.